Ak ste fanúšikom Falloutu, či už videohier, alebo teraz seriálu, tak si prečítajte túto knihu. Táto kniha je totižto inšpiráciou, čiastočnou inšpiráciou pre Fallout. Zobrazuje Ameriku pochopiteľne po jadrovej vojne, kedy sa zrútila civilizácia a rozdelila sa niekoľko izolovaných frakcií, ktoré medzi sebou zápasia. Čo je zaujímavé na tejto knižke, je, že zároveň zobrazuje budúcnosť, potenciálnu budúcnosť po jadrovom konflikte, ale výborne zobrazuje aj to, ako fungovali, povedzme, rôzne mníšské rády počas stredoveku. Pretože počas stredoveku boli práve tie mníšské rády inštitúciou, ktorá uchovávala znalosti, šírila ich a práve vo svete, ktorý je zničený jadrovou katastrofou, sa informácie a vzdelanie stávajú veľmi dôležitým a váženým artiklom. A práve o tomto je táto knižka, ktorá v troch rozličných častiach sleduje to, ako putujú informácie, to, aký majú vplyv na rozvoj krajiny, na rekonštrukciu zničenej Ameriky, ako sú rôznym spôsobom interpretované informácie z veku pred jadrovou katastrofou. Takže ak máte radi postapokalyptické príbehy, ak máte radi Fallout, tak táto kniha by vám nemala určite chýbať.